Ahojte, vítajte pri ďalšom novom videu. Vítam vás Nevítam. Davidko, vítam vás ja. Dneska nás čakajú hardcore nohy, ale prišiel som ešte len teraz z roboty, tak som rozbitý jak cigánska hračka. Tak musíme zvoliť nejaký dobrý pre-workout. A na nešťastie nás pristíhla strašná vec. A to No Explode pretréningovka s kofeínom, ktorú sme mali, nám došla. Tak musíme zvoliť iný typ pre-workoutu. Starý, ty čo volíš? Jediné, že by sme si jebli Airnou. To asi nie, to je tak napotkano. Akurát. My sme takí potkaní, jasné. A anabolik potkaní. A ty čo volíš na pretréningovku, teda okrem efedrínu? Možno. Neviem, že okrem toho čo iné. Tam nie. Tam nie. To bol iba joke. My sme dobrí ľudia, dobrí chlapci. Bol. Si zabijem iba toto. Takže dávaš len energy? Dževko. A energy drink asi 2. A to asi. Súhlasím. Akože môj pre-workout je trošku komplexnejší, dávam tam vždycky kreatín, vždycky sol. Konkrétne 4 štipky také jemné, len pocukrujem vyššie, jak s kokaínom. A dám si do toho ešte Tora bez stimulantov, lebo toho máme. A keďže sa to volá Thor, toho Jimbyho, Tora, Bjornsona sponzoruje Reign, skombinujeme s Reignom, ktorého som ešte nemal, tak aby tam bol ten kofáč, tak to tam nadelíme. OK, máš ešte, Davidko, niečo k tomu? Ja nemám nič nechcem dodať ani nič nepoviem. Budem sa zdržiavať, výsledky ukážeme. Logicky šetrí sily na tréning, je to Presne správne. Takže sa uvidíme v gyme a rozpútame tam peklo. Sleduj ďalej. No neviem, čo čakáš teraz, že čo, zrazu tu dám akú stand-up comedy show? Presne to Alebo čakám. čo? Treba zabavná s pred gymom, dokým tu není Pedro. Išla babka, šlapla na kaktus a vysyčali jej gumy na kolenách. Aha, No, vidíš, hotovo. aha. Doďukované. Čakáme na Petra, boli sme na nákupy, samozrejme. Peťko si tu bude vypisovať, vypisovať. Tam nám bali predavačky, no ale to nevadí. My sme dobrí kamaráti, my mu doprajeme. Je to tak, on sa hanbí, nevadí, on je nový. On sa trošku... Tak. Vzadu máme tretieho člena, ale je tam, počkaj. Nič, Peťa som sa informoval, že čo si mám kúpiť, aby som trepol váce jak Peťo. Že som zajebal ten kokos, že nohy. Dočkaj. Ale ja to spravím trošku ináč. Takže to spravím takto, jak si ty hovoril, že budeme ticho. Presne tak. A potom fúknem dole. Presne. Vieš čo, vždycky drepuj svoje maxke, keď bude na hajzli. Nech nevie kokot. Vieš, potom zrazu ty tam failneš 120 a preto musím drepovať 180, vieš, a ty že čo, nedáš 120, Aj do tabulek budeme písať iba, že 100 kg, víš, 100 kg na dve opakovaná, že maximálka, víš. Tak a do poznámek, do telefónu si budeš napísať, že tvoje reálne váhy, top sety a potom príde ten deň a reku, že močko, dopiči, také veľké nohy máš, kokot a nedrepuješ. No, poď sem. Už to príde a nie, že gepneš, vieš, o 5 kg, kokot, od 40, tak to bude, tak to spravíme. No, Peťko je veľmi kompetitívny, takisto ako aj my dvaja a zatiaľ už je najstarší, už mu tíkajú biologické hodiny na pajdu. On za chvíľu začne znižovať váhy a už bude tak cvičiť, jak proste, aby sa nezničil, víš, aby sme mladší. Naturál proste. Bude cvičiť za chvíľku jak naturál, taký proste život, ale nevadí, my mu ukážeme. Momentálny plán je taký, že potichučky si presne, mladá krv mu ukáže, budeme si potichučky cvičiť a potom, aby už nemuseli vznikať debaty, kto je lepší, aby to bolo jednoznačné, že to nebude vôbec vec, že kto, ale že o koľko. Keď sa postaví David proti Brezulovi na stage. No. Začínaj. Nevadí. Takými detskými váhami. Natočím to radšej, keby som mu nezaril ten vlač, čo máš, víš. Poď má aspoň videjko. Toto je nastavené pre ľudí, kámo. Už má byť. Či chceš to natočiť? Asi bude lepšie.
Tvoj lift do videa. To bude na YouTube. Ale môžeš to dať tak na Niekto spát. bude na kanej. Môžem byť aj tam aj tam. Nice. Ideme. No, poďte sa pozrieť na Maťkov lift. Toto je tuším 7. týždeň, čo cvičíš? Končím 7. 7. týždeň, čo cvičí. Spravil obrovskú premenu, strašne veľa schudol a už začal naberať svaly. Ale váhy idú neskutočné, tak na to pozeraj. Ide drep. Poď! Zabil! Hop! Drugi mi daj nižší. Poď! Hop! A ešte jeden, poď! Poď! A ešte jeden. Up! Nice. A ešte bude rezva. Nájdem. Výborná robota, starý, výborná robota. Dobrý warm-up. Mohol si pokračovať do pracovnej. To už A bolo teraz vidieť. uvidíte, pre niekoho pracovná séria, pre niekoho warm-up. Ale klobúčik dole, dobrá robota. Áno, ty cvičíš 7 rokov, ja 7 týždňov. Neskutočný Takže výkon na to, že počkajte, cvičí uvidíte. 7 týždňov, takže uvidíme od neho v budúcnosti veľké veci. A on 7 týždňov naturálne. Ja si myslím, že progres je tam. A on bude jeden z členov Anabolics Culture. A to sa ešte dozviete. Ahojte. A vítame vás v gyme a v našom aktuálnom fitku, do ktorého aj s Davidkou chodíme. Ahojte. Je to X-Mal Gelhausen, tu v Nemecku. Germánii do piče ako v Nemecku. Germánia. Germánii. Pretože Nechci to na teba zaostriť, David. Lebo som moc pekný. sú tu o mnoho lepšie fitka, je tu fakt lepšie prostredie a hlavne lepšie potraviny, z ktorých sa lepšie rastie. OK, takže vítame vás v podstate na prvom cviku, ktorým je drep. A jak poriadni chlapi samozrejme nevynechávame drepy, vynechávali sme ich doteraz pol roka. Ale drepovali sme len iným spôsobom, ale klasiku sme začali až teraz zaraďovať, v podstate je to druhý týždeň, čo ideme normálne drepy. Dali sme si strašne dlhý warm-up a odporúčam to každému, pred drepmi musí byť ten warm-up 100%, či už core, či už proste nohy, kloby, všetko. Teraz prichádzame na môj top set, kde som si naložil 160 kg a uvidíme, či to dám. Keď nie, uvidíte trapas a možno aj úmrtie v priamom prenose. Ja som si zabudol pumpu, takže to píči. Ja necvičím dobre dneska. Bez pumpy ten tréning aj keby som zahodil. Jim Beam, keby ste poslali ešte ďalších 5 torov, aby som si na každé miesto, kam chodím, dával jedného, aby som sa nezabudol. To je bolo úplne že po piči. Ešte. Ešte. Dobre, uznám to ako validný. Sice boli tam ešte nejaká tá rezerva, 4 opačka. Ešte roky pocítim dojmega. To bola tzv. Séria na krv, v podstate do zlyhania, do technického zlyhania. A tak toto rastie. Určite to robte aj vy. Neviem. Ale pod dozorom skúsených spoterov. Ja to vyskúšam tiež, ja si nemyslím, že to dám, ale keď to nedám, tak tam dáme to. Teraz je Davidkov rad, sledujte. Uvidíme, buď to dám, alebo dám trend. Buď drep, alebo trend, takže to je jedno, ale idem sa na to nechať. To sme o sebe dohodu, že buď drep, alebo trend, takže možno keď to nedám, tak možno si povedať, že možno to bude aj na schvál. Nebudem sa hanbiť, keď nie, lebo však ja si nechodím cvičiť len tak sem tam, keď chalani potrebujú vodu. Toto jak sa používa? To je akože taký opasok. Dá na rady? Tak poď, hecni sa, sústreď sa. Nejdem. Tak poď. Poď.
aspoň bude trend. Ale dal, jedenkrát, ale dal. Bude trend. Za to, že pretože 160 už není malá váha a jedenkrát je dosť dobré. A ešte raz pripomínam, ideme drepiť druhý týždeň, takže počas nášho tréningového plánu, ktorý je nastavený na progresívne, stále budeme pohybovať vyššie, takže tu uvidíte veľmi vysoké váhy, preto to treba sledovať. Ja som dal na piču techniku, kámo. To bola na piču technika, ale mi tam vyjebal som hlavu hore, vieš, že som sa zajebal takto sem. Že som sa najebal takto dopredu, na piči. To som cítil tam prvný odjebal, vieš. Som to mal aj na pičku ťa určite. Akože musím povedať, že dosť veľký problém je v tom, že ja som Lilliput, Napoleon, Born to Party, ale bol skôr Davidko je obor. A ja mám činku položenú strašnejšie na stojane a jemu sa to potom zle dvíha. Takí obrovia majú obrovskú nevýhodu, majú problém cvičiť s takými priemerne vysokými, ako som ja. Dáme o 10 menej už znova. No a teraz Ja dropnem trošku viac, už to budem dávať na viacej opakovaní, ale na 15. A Davidko, ty dáš o 10 menej a pôjdeš. Ja som vyššie top set. Tak, toto. Aby som vedel, koľko mám ona, potom pridávať. OK, ideme sa na to pozrieť. Dali sme Davidkovi činku vyššie, tak uvidíme, či sa to zlepší, alebo nie. Ja verím, že hej. Ja verím, že nie. Poď! Easy. Pevný. A bol. OK, 2 repy. Lepšie. Chápe. Lepšie. Dobre, a teraz to ideme dropnúť. Nebudeme vám ukazovať celý tréning, pretože to sú ešte zatiaľ tajomstvá. Konkrétne, ako sa volá náš tréningový plán, Davidko? Oxybolik. Z neznámych dôvodov. Je to veľká raketa, strašne náročné tréningy. Stoj! Neukážeme vám ho celý, možno niekedy, keď budete poslúchať. Teraz ideme dropnúť a ideme na ďalšie cviky. Takže v podstate máme druhý cvik, ak narátam tie dlhé warm-upy. A prichádzame na RDL-ka, rumunský mŕtvý ťah, kde sme si naložili nejakú váhu. Ja takú slabšiu, menšiu, 140. Davidko pôjde určite vyššie. Ja som sa dneska rozhodol menej a poriadne to precítiť. Beňme aj zo zadu potom, keď ti dobre? Tak to viete, že ide RDL-ka až na krv, keď sa vám trasie celé telo, lebo sa to snažíte ťahať len cez hamy. 3 v rezerve. On je silný do piče, ale on sa hanbí. Vytáhne človek kameru a on sa hanbí. Je tvoj rad. Čo tam dám? Davidko sa dneska vôbec nehanbí. On najskôr príde a potom rozmýšľa, koľko to je. 90? Veľa. Poď si spraviť chuť. Zákrič, nech sa všetci pozerajú. Dneska mi Peťa povedal, Davidko frajerko za kamerou, že mi svedčí hnedá farba. A ja, že čo? Jakože to, čo mám na tvári? Moje pleť je hnedšia než to tričko. Takzvaný cigán, lomeno Turek, lomeno Balkánec. Aj to hnedé tričko ráno vyzerá jak biele. Sústreď sa na cvik, poď! Pičovina. Som aj necvičil, keď ma neprehovárali, že poď s nami. Poď s nami. Raz si hore, raz si dole. Poď s nami. Na tréningu musí byť vždy zábava. Není to len o tom byť zahladený do seba a psycho. Niekedy musí byť aj srandovný tréning. A o tom sú dobrí sparring partneri. Poď! Ty kokos, to bola taššie než minule. Tak poď! Ukáž sa. Poď. Nejak. Poď.
Nejako z červenou. Poď! To je ono. Kokot! Chalan naložil. Bolo to dobre? Bolo to výborné. Áno. Kokot. Všetci v gyme len pozerali. Váha extra. Všetci v gyme len pozerali. Máte, čo na to povieš? Extra váha. Kokot, aha. Ako Sami- keď som tak kúkal medzi časom. Sa mi tu otlačili trhačky do piče do mozol. Kokot. Extrémne. Do piče. Dobrá robota, skvelý. A do piče, počkaj. Postavíš sa, či ťa postavím? Mal si sa tam na bezďaka lahnúť. Dobre, takže RDL-ka top sety sú za nami. Ideme dropnúť, ako vždy, tajné veci. A presunieme sa na ďalší cvik. Tak ideme na to. Ideme teraz leg pressy a skúsime, čo to dá. Lightweight. Poď. Ešte jedno. Ešte jedno. Kvady mi išli vystreliť. Ale ešte jedno by tam nebolo, ne? Ešte jedno by išlo, určite. Nechcel som riskovať. Ale mal si na to. Dvakrát operované koleno, riskoval som v živote už veľa. Ale kvady sú aj teda chlpaté stehná, lebo som si ich nemal čas oholiť kvôli mojim šéfovcom. Hnevajte sa na mňa, ale sobotu... Ja si myslím, že ve videu už bývalých. Ve videu už bývalých. Sobotu do 6 je trošku moc. My že bratia máme na boty, tak si musíme požičavať. Prednedávnom sme si s Davidkom kúpili lifterky. Chceli sme trošku zainvestovať do našeho zdravia, do našich výkonov. A určite je to treba. Príme si myslím, že lifterky strašne veľa pomôžu, pretože by som... Ty čo tu beháš, more? Čo mi beháš do záberu? Chceš facku? Dneska to chcel skúsiť, ale nič moc nevyšlo tak. Jasné, to ešte si vyskúšame. Hoď do komentára, že niečo, like, niečo napíš, alebo daj like, keď chceš vidieť, jak budem dávať sparring v wrestlingu s týmto borcom. Vyzerá nebezpečne, ale to sa ma zdá. No neviem, dneska ráno padli iné oné. Však som ťa vyniesol až onen. Kámo, ty si ma nevyniesol, však Čo keď on ťa vyniesol? Počuješ, ja na konci už som ťa mal tak, že mi stačilo prehodiť nohu a mal by som ťa na zemi, už by si bol... No, že by si chrapčať by si začal na zemi. A potom by si sa zobudil. Lenže problém bol v tom, že proste nechcel som sa jebnúť na ten betón, lebo som čakal to, že či sa jebnem tak, že padem na teba, alebo že či mám jebnúť ja dole a potom ťa pretočiť. A že to už bolo také. A hovorím si, že nechcem ráno jebnúť na betón a potom si budem celý deň chodiť s oným bolami chrbtom, však som starý do piče. Je prvýkrát v YouTubeovom videu a už si myslí, že to je film alebo rozprávka, že môže hovoriť takéto veci. Každý musí mať sny. Títo Proste chlapci, čo treba z dobrých mať- postojí, chlapci, čo z dobrých postojí sa ide korona, s niekým dorobil 6 Treba rokov mať sny. judo či 7. Treba mať sny. To títo Sereďani, oni sú takí rozprávkári, chlapci zo Sereďa, no. My z Píšťan, to my sme tvrdí a nemusíme to o sebe hovoriť. Kokoček, ty vyzeráš jak Attila Vek do piče. Ja? Na tej kamere. Ale hýbe. Prísahám. Ale hýbe. Prísahám takto, keď si ostrihaný, ale No ide. ešte keby si dal maďarský prízvuk. No, prísahám. Čo okolom? No, že poď cvičiť do piče. Však to tu natáčam do piče, jak modelku, ty robíš haul, alebo cvičíš do piči. Presne tak. Všetko si svoju prípravu. No, Príprava je uvidíme. najdôležitejšia. Uvidíme, jak si sa pripravil. Dúfam, že to ukážeš do tabulky, aby sme zapísali. Tak poď. Jak nič, poď! Dobre. Máme tu menší fail, ale ešte, že mám také silné bicáky, že som to vytiahol. Čo si to vyťahol, ja som zapravil. Ešte si sa pripravil tak dobre. Maťko,
Počkej chvíľku, chceš niečo povedať k tomuto failu? Hodíme 30 kg a na budúce dáme toto. Raz ho hodíme trošku, nevadí, deje sa toto. Je to bežné. Tak dosť vás ojebáva. Však ja samozrejme, že on. Bíly alebo bíly? Teraz sa nemôže povedať, že ojebáva cigán. Kamáš nikdy neojebával, takže. Vy ste reďani. Pozrieme sa na video. Popočítame. Popočítajme. Dobre. Dobre, Davidko, poď, ukáž sa. To rozhodol tak kokot. Kámo, neviem, či si nepretáhli tú nosnosť, lebo akože kúkám, že... Alebo či tlačil tak vysoko, že tak dvíhalo tie spadky, Kámo, dvíhalo ty za to ten stroj. počúvaj, ten prd ma tak zneistil, že mňa ešte ani nohy nepála. Ale ja teraz neviem, či to bol tvoj prd, alebo jeho prd. Jako bol tam taký maličký. A počkaj, opýtam sa ťa zásadnú otázku. Je blato na hřišti, alebo není blato Není na blato. hřišti? To bol len taký fejkový. Dobre, plány poplach. Plány poplach. OK, ale kokos, váha obrovská a opakovanie repy jak nič. Tie prvé boli také, že neišiel som podľa na full depth, prvé 3, ale potom už ma to koleno troška zahrálo. Potom už to išlo. Takže na Rooneyho Colemana? Dneska nie. Ale ja myslím na Rooneyho Colemana, že v mládi Ego Booster najväčší boss a v starobe na vozíku. Uvidíme, možno. Uvidíme. Jak povedal, ničoho neľutuje. Presne tak. Ako povedal aj Maťko, treba ísť bez rešpektu. Do 360 môžeš robiť dotočky a nie, že dávať to na leg prese. Kamaraj, mne už ego mi nedáš dole. Chápeš? Po dnešku mi už ego dole nedáš. Test! Enantat. Dobre, no tak poď, obuj si tie cigánske boty a poď. Kámo, to už dnes sme, aby proste bieli si požičavali od cigánov boty. A ešte biele topánky, pozri sa. Ale ešte, Cigáni sa majú lepšie jak bíli. tak vieš, lebo ty si biely zo Serede. Kámo, pri týchto debatách ja ti hovorím, ten kanál skončí tak rýchlo, jak začal. Ja si myslím, že ľudia to budú mailovať. Budeš musieť strihať a pípať. Kámo, ja to jebem, to viem, že to piče každý oný. Nacista, cigán, skinhead do piče. Na začiatku drogy tu sú, čo ti jebe? Sereď. Prisahám. No To už len keď spomenieš sereď, tak ťa bannú. áno, Tak ti dajú ban. no to keď spomeneš sereď a že látka, aj keby si myslel koko textil, do piče, aj tak chce proste každý žere do piče. Tam sereď do piče, aj textil není z normálnej Pretože tam textilná látka neexistuje, tam existujú len iné látky. Čo na to povieš, Mateo? Vieš to... A teraz jak Fico, bez komentára. Drogy sex, raketa. No jasné, politiku začne... Špinavé poličné kurvy. Poďme sa o politike baviť, jasné. Kokot v seredi, keď povieš, že došla oblečená v bílem, tak do piče to je ešte to, že ty točíš kokain spod nosa. To znamená v seredi, že Že oblečená. bol ako pičo, nejaký kokain. U nás je len piko. Piko a heroín. Toto je strašné video. Dobre, už sa sústred na lift. No, a prosím ťa, aby som nemusel ale biceps cvičiť. Rozrušili, pomenia to drogy. Sereď. Spomeneš drogy a Mateo už nevie, kde čo má. Ja, nenervy. Alebo ty to máš tak, že spomenieš sypačku testosterón a už máš nervy, lebo ty tých sypačov neznášaš, že? Všetci pekne. Nevydám zvýšiť naturálne, tak sa nasypne. V živote by som to nespravil. Že? A najviac hejtuješ takých, že prvý raz vojde do posielky a hneď to nasype a po 7 týždňoch výsledky jak svinia, že? Tak, a tí, čo si počítajú cvičenie na týždne, Tak čo to znamená? to hneď vidím, že to je sypač. Ešte, že moje látky sa nedajú sypať, ale oni sa dajú. No poď aspoň jeden negatív.
iba tá hĺbka, podľa mňa, ale aj tak. Osobne si myslím, že to bolo dobré. Neviem ako tie posledné, ale tie prvé boli určite dobré. Vieš čo, pri leg presse tá hĺbka je taká vždycky otázna, lebo bola kedy tu No akože pri tej váhe je ťažko dať tú hĺbku, podľa mňa. Nie je ťažké dať hĺbku, ale bola kedy ťa proste tá pánva nepustí. Nie, za mňa si mal hĺbku dostatočnú. V tých prvých opakovaniach, kedy som to sledoval určite. Takže... Však vieš čo, hovorí sa, že že pri leg presse, keď máš nohu v 90 stupňoch, tak je chill. Keď dáš nižšie, tak akože nižšie by som išiel len vtedy, keď ťa fakt, že pánva pustí. Aj keď pri drepoch je to veľmi dôležité, pretože ako hovorí Sabina Doležalová, drepy sú ako sex, čím hlbšie, tým lepšie. To je vždycky pravda. Prásatku sa o kukuričke sníva. Však záleží jak hlboko, niektorí môžu len na 11 cm. Prásatku sa o kukuričke sníva. To je vždycky pravda. Takže Peťko Sabinku Doležalovú. A tam už je iná zrada. Zradil ma jeden brat Slovák, Janko, ktorý už nevie hovoriť ani po slovensky, pozdravujem. To je ona? Si fasa chalan, ale prebral si moju životnú lásku. A to zabolí. Mám zlomené srdce a zlomené srdce je najlepšie na nové gains. OK, poďme na ďalší cvik. No dobre, ako môžeš vidieť, sobotné a aj nedeľné tréningy sú plné srandy, ale bude sa určite gradovať a stupňovať sa, ako uvidíš, pretože ešte netočíme behind the scenes, ale keď uvidíš to, čo sa deje za kamerou, tak to je strašné. Ale je to kvôli tomu, že cez víkend, teda cez týždeň nemáme moc času sa baviť, ideme proste jak roboti na maximum, čistý fokus. A tak cez víkend trošku uvoľníme, keď máme čas mimo práce, dáme aj kofeín, čo dosť pomôže. A ideme aj rakety, ale aj zábavu. A to je veľmi dôležité, proste to cvičenie ťa musí baviť a musí ťa baviť to, s kým to robíš. A o tom to je. Tak poďme si dať nejaký top set. Ideme teraz hamstringy na hamry, táto fajnová mašina. A ideme to rozbiť. Top set, drop set a ideme ďalej. Fú, asi som to prehnal s váhou. Rapové nohy, dúfam, že potom vrne. Dúfam, že tam dáš nejaký retuš na tie báky. Monterek. Ako to vyzerá, keď to stihneš cigány cvičiť? Sice neviem, či bolo ako bude zaujímať naše video so strihom. Jako? No však nevadí. Tátko sa určite pozrie. Tátko. Možno, vidíš, moja babka určite, ona si to pozrie. No takto, moja babka si to pozrie určite. Ona má čas na dotaz. Takže tam máme dve views, Maťová sestra, tvoja sestra. Tak teda, koľko sme tu narátali? Koľko budeme mať? No ešte Tatko by si to mohol pozrieť, to je 5 views. Ale oni mohli dať aj like, tak to znamená, že 100% like. Úplne mi ničíte svet. Úplne mi ničíte svet, lebo sa smejeme. Sice babka by mohla dať dislike. Aj moja manka si to kúkne, aj babka si to kúkne. Dokonca aj krstný a krstný to poslal. Áno? Ozaj? Môj krstný si to tiež určite pozrie. Ale akože mama by dala dislike určite. Bavíme sa tu o drogách, o sypačke, to kámo. Vieš to aj moja mama by asi dala dislike. Podľa mňa nie, že nedajú like, ale dajú dislike a vynedia. Tvoj otec to nemôže v žiadnom prípade vidieť. Tvoj otec sa vynedia a dá ti dislike. A čo je horšie? Dislike. Ja už som bol videný, takže... Ale teraz si myslím, že som spátek. Maťo už nemá čo stratiť. Ale nie, už som spátek v hre. No neviem, po dneskajšom videu už nie. Dobre, poď, my skúšame len tvoju koncentráciu a vôbec ti to nevychádza. Kde si kúpil tú plienku? To bolo kruté. Kokos nás strašne. Áno. Áno, áno. Máš strašne peknú zájevku, strašne dobre vyzerá. Ježiš. Ale nie som frajerka. Diváci ani nevedia, o čo prichádzajú. Poď. To je ono. A takto sme ho deti naučili cvičiť. 7 týždňov cvičenia a takto vie precítiť sval. Muscle Mind. Aby si vedel,
aby si vedel, nestretli sa nám pohľady, lebo ja som aj kúkal na riť a ona sa kúkala na mňa. Takže pohľady sa nám nestretli, lebo proste smerovali ináč už. Možno ti chcela najebať. Možno videl, že si ukáž na ride, že ti chcela najebať. A možno, že nie. Možno, že nie. Ale ja si myslím skôr, že áno. Nepoužívajte moje hlášky. Tak vieš, keď sa tak chytili. Tam je copyright. Maťo, počúvaj. Akože za nejaké peniaze. Maťo, choď tam za ňou, že cvičíš tu? Môžeš to vystredať? Že koľko tu máš setov? Že chcel som si to spraviť, neviem. Že chcel som sa ti kúkať na riť, vieš, že koľko ešte tu budeš. Zrovna som chcel ísť na tom stroji, čo cvičíš ty. Že z voľnú váhu. Tak by som to smal, Tak by som to smal, keby to bola polka a všetko na rozumí. To je jak Angel To kľudne môže byť. Alebo kto to dával? Volado dával to video, Angel alebo Lišák, že prosím ťa, za nejakú peknú babu, že cvičíš na tých predkopoch a vieš, a predkopy na konci posilovne. Skús ísť za ňou. A však mohlo. V 365 v Piešťanoch, kamoško, tam nájdeš ľudí do piče na dvoch rôznych pochodiach, čo majú zabraté 311. Tutaj. No jasné, že áno. Takže v 365 nenájdeš predkopy, pretože ich všetky opravujú naraz. Vždycky. No poď. Pesničku. Pustite Piešťany. Nechcem počúvať. Piešťany sú väčšine zrúcané Nebudem mesto. počúvať nacistu a cigána. Už ani kúpeľ nejdu, jak by išli. Hej, jasne. Hlavne, že v strede drogový biznis nikdy neklesol. Ten ide vždycky. Ale klesol. Tak si odišiel zo serede ty, že? Dobre, nevyrušujte Davidka, ide sa. Davidko má takzvanú ležiacu techniku na leňochoda. Ho úplne chápem a mne sa tak dobre cvičí. Áno, dobre. Vieš, úplne krásne presedíte hamy a vôbec ich nezapájaš lík z toho dôvodu, že si práve prečo na break. Brutálne pumpu, akože... Akože, aké by som nasypal, to poviem, že to je... Koľko? Už toľko mám chvíľ, že dvíham to samé. Nemôžem sa ani nikdy sadnúť, to je všetko privátne. Zobrali ste Davidkovú chvíľku. Potom ide sa opakovať. To máš kurva presne na natáčanie. To sa nedá zobrať, pretože Davidko je spasiteľ sveta, na to nezabúdajme. Čo? Že si spasiteľ sveta. Čo som? Spasiteľ sveta. Prečo? Pretože si spasiteľ, si dokonalý. My sme to len tvoje ovečky. Nositeľ vody. Aj tu si nosíme sami. Utek. Kde je? Už napočuje, že? Ja som ponúkal na včerajšie. To je jak ja, keď som ponúkal zadarmo fitness. Nikomu som to nepovedal, víš? Takto sa cvičí do zlyhania. Pretože jediné, kam sa môžeš dostať zo zlyhania, je k víťazstvu, jak povedal Tom Plac. Tuto určite katneme, lebo už mi začína byť zle a uvidíme sa na predkopoch. Sme na poslednom cviku, na predkopoch po jednej nohe. V podstate ideme teraz natáčať dropset, lebo to topset sme nenatáčali. Ja som tu celkom váhu dal, 60 kg na jednu nohu není zlé, ale cítim sa trošku trápne, lebo Davidko tam dal plný kotel, čo je 75 a spravil si s tým dropset, nejakých 15 opakovaní. Takže cítim sa veľmi zle a s tým, že som znížil váhu na drop, sa cítim ešte horšie, ale tak budem sa to snažiť aspoň precítiť, čo je u mňa to najdôležitejšie. Tým, ako to páli, bolí a zlyhal som, si myslím, že som docielil to, čo som chcel. Do brutálneho zlyhania. Strašne mi pomáha to, že som sa naučil prepojiť hlavu a sval. Je to strašne dobré. Muscle Mind Connection proste je kľúč k budovaniu svalstva.
Moc mi to pomohlo na nohy, zlepšilo mi ich. Určite odporúčam, keď toto dosiahnete, že dokážete prepojiť hlavu so svalom, sa vám výsledky zlepšia o mnoho viac. OK, a teraz sa poďme pozrieť na chlapcov, ako sa im bude dariť v ďalších setoch. Máš šťastie, že má zabudnú. Koľko dal, pekne mi tá lopata odjebala tam pravý oný spodňak. Cez deň lopatovať. Ja všetko bagrujem. Jaká lopata? To vyjde na kameru. No. Chlapec velice hlása, že komfort je pre slabých do piči. A potom sa sťažuje, že má mozolky na rukách. Pozri, už sa hanbí. Vidíš, ako červená, jak vajíčko do piče. Jak varená kráslica. Poď, sústreď sa. Sústreď sa. Malinko. Však Peťa toľko bíha. Tomu ver. Ako sa cítiš po tomto tréningu nôh? Asi najlepší tréning za môj život. Najlepší tréning za tvoj život? Čím to je? Nie je to tou motiváciou, čo teraz prišla do fitka? Tak určite. Máme radi, keď sem chodia krásne ženy, je väčšia motivácia, že? No niekedy ale stráca koncentrácia, takže ono je také, že... To je chyba. Jako komu? Jako komu? No mohol by si začať cvičiť. Ty by si konečne mohol aj pracovnú sériu dať. Taká mladá srnka má, tak mladá srnka. Teba ten set nejako nudil. No, išiel som pomaličky. Pomaličky, pekne zmagnúť. Správne, tak to má byť. Ale tuším si už unavený, hej, trošku. To je crash z kofeínu. Krš z kofeínu. Alebo to, že máme 23:13, no trošku nočný tréning. Ale to nevadí. Silno pracujúci ľudia, ktorí pracujú aj v soboty, musia tréningy dávať nočné. Podľa mňa to je tým, že sme spali 5 hodín. Po týždni 12. V sobotu sme nejaspali ani kokot. Fičali sme si celý deň na kofeíne. Na večer 450 gramov kofeínu. To už hitol crash. Jakú nohu som išiel? Pravú či ľavú do piči? Pravú. Pravú som išiel, takže mám ísť... Ja ľavú mám ísť teraz. Dobre. Nohu zabil. Tie malé paličky. Pekne. Tam ešte pár rokov potrvá, kým to dáme na normálnu A veľkosť. tá noha už vyzerá dobre. No však vieš, ale to je také, Zlepšilo že... sa to. To je také, že keď prejdeš z, vieš, také tej cerusky, čo si dávaš do pera, taká tá tenučká tubinka na obyčajnú cerusku, to je také, že stále to ceruska, ale už tam nie je tá pentelka sa to volá? Pentelka, no. Pentelka, hej. Áno, dobre to je. Dáme tam ešte polovičný, lebo nejsom stotožnený s tým, že moje telo došlo fakt do zlyhania, takže sa ideme presvedčiť na vlastnú kožu, či to bolo zlyhanie alebo nie. Takže je podľa teba cvičenie do zlyhania dôležité? Pre pičky nie, ale pre chlapov áno. Tým by som uzavrel tento cvik. Ďakujem. Zima, dole. Tréning za mňa bol perfektný, neviem chlapci, jak to hodnotíte vy? Na výbornú. Na piču, nebolo 200 drep. Ja som veľmi spokojný so svojimi výkonami aj s celým tréningom. Je to brutálny tréning, uvidíte ho určite aj v ďalších videách, ale s trošku väčšími váhami.
Každopádne by som to uzavrel a tešíme sa na vás v ďalšom videu. Tak ahoj.